Nazdar, vítaj opäť na mojom kanáli, vítaj pri ďalšom z unboxingových videí. Dneska budeme rozbalovať krabicu tohto typu, recyklovateľného typu, kde sa nachádza produkt, do ktorého som sa zamiloval hneď zo samotného obrázku. Povedal som si, že práve tento model objednám, pretože chcem vám ho ukázať reálne teda na tomto svetle. Zároveň ho vyskúšame aj na nohe, aby ste videli, ako teda reálne aj vyzerá. Jeho názov je Nike Invisible Run FK 3. generácie. Vybral som takú, že čierno-fialovú kolekciu, čierno-fialovú kombináciu. Samozrejme, tých farieb je tam množstvo, takže vyber si takú, akú potrebuješ ty. Ja som si teda vybral práve túto, pri ktorej určite povieš, že wow, dobrý výber. Tak či onak, cenovka 190 €. To je štartovná cena, samozrejme, ak tam hodíš zľavový kód Kopackov na Top 4 Running, bude to zase o niečo menej a pokiaľ ťa práve tento produkt zaujíme, tak ako vždy pod videom bude slovenský a bude český link a jedným klikom sa presmeruješ presne na obsah tejto krabice. Ja to teda pomaly roztvorím, niečo si k ním povieme, následne obujeme a na konci aj zhodnotíme. Len strašne tu fučí, tak dúfam, že ma počuť bude dobre. Toto je ten typ krabice, ktorý si mohol vidieť už v mojich futbalových videách. Už tá krabica ťa nabáda, aby si to roztrhol, ale ty vieš, že tráca nebude. Tuto od spodu je taký kúsok kartoníka, ktorý keď potlačíš, vytiahneš a zrazu sa dostaneš k obsahu balenia. Ale vyzerajú brutál. Takže to sú oni. Na úvod vám ich ukážem trošku detailnejšie a kľudne hoďte do komentára, ako sa vám ľúbia a že či som dobre vybral. Takže je to tá kombinácia práve tej čiernej a fialovej alebo takej ružovkastej, takto na ne pohľad zhora. Vnútorná strana, nechýba tu nápis Zoom X alebo technológia Zoom X. Takto vyzerá podrážka, päta a ešte ak chcete vidieť vnútro, tak vnútri nechýba ani smajlík. Smiles for miles. Takže míle s úsmevom, jo? Dobre, poďme pekne postupne. Čo sa týka hmotnosti tohto produktu. Ak sa nemýlim, bavíme sa okolo 320 gramov. Ja mám tú nohu väčšiu, 46, takže typujem tak 330-340 gramov budú mať. Ako nepôsobia na mňa nejako extra ťažko. Je to v podstate taká, že tréningová bota, ktorá je určená hlavne pre tých, ktorí majú ten došľap neutrálny až supinačný, čiže dopadajú na tú vonkajšiu časť chodidla. Inak, ak sa nemýlim, drob je tu 9 mm a celkovo ten materiál je syntetický a dobre vetrateľný. Však to uvidíme, keď ich obujem. Zvršok je tam teda Flyknit a pozrite sa naň. Fakt vyzerá veľmi dobre a aj na tom slnku sa tak krásne leskne. Čo sa týka toho vnútra a vstupu, je tu klasický jazyk, ktorý sa o nič nechytá z bokov, takže aj to obutie bude veľmi príjemné. A vnútra ešte, ak by vás zaujímali práve tieto vankušiky, ktoré sa snažia tú nohu čo najlepšie uchytiť a zároveň dodávať ten patričný komfort. Technologicky, ako som vám ukazoval práve na tej vnútornej časti, je tu Zoom X. A najlepšie vám to ukážem, keď tú tenisku obujem. Práve tá technológia Zoom X zabezpečuje práve to tlmenie a zároveň aj tú odrazovú fázu. Takže čo sa týka práve toho komfortu, bude o ten komfort maximálne postarané. A inak, ak sa aj na tie tenisky pozerám, podľa mňa ich využitie je také, že 2 v 1, pretože ja si myslím, že v týchto behať aj po vonku absolútne s tým neurobíš žiadny krok vedľa, pretože fakt vyzerajú veľmi dobre. A samozrejme, ak sú tu není fanúšikovia práve tejto kombinácie, tak vybereš si samozrejme inú. Ešte ukážem vám tú podrážku a poďme ich obuť. Je to teda cestná teniska s tým, že je tu dostatočný grip. Inak aj na tom povrchu môžete vidieť práve tieto gumené výstupky, ktoré dopomáhajú k tomu najlepšiemu záberu a zabezpečujú aj to, že ako to hovorím stále, ťa nikde len tak nevykotí aj za toho trošku zhoršeného počasia, daždivého. Takže poďme dole, poďme ich obuť. Nech vidíte, ako teda reálne vyzerajú aj na nohách. Tak, tenisky máme prichystané, treba ich dobre rozviazať. Pokiaľ by ste chceli aj testing týchto tenisiek, tak treba povedať, hej. Myslím si, že viem si k ním nájsť cestu. Čo sa týka obutia, úplne, wow. To ako keď obúvam nejaké v tom kopačkovom svete, fakt veľmi pohodlné, príjemné. Aj ten Flyknit dokonale obopne tú nohu. Dáme rovno aj tú druhú. Fakt táto kombinácia farieb proste, táto im vyšla. Takže takto to vyzerá na nohách. Päty. Z druhej strany vonkajšia časť. Takto je to spredu. No čo poviete? Ešte vám chcem ukázať práve tú technológiu Zoom X. Pozerajte sa na to tlmenie päty. A zároveň ten prechod na tú odrazovú fázu a výstrel dopredu. Ako som hovoril, je to tréningová teniska alebo tréningové bežecké tenisky. Kľudne hoďte mi do komentára, ako sa vám osobne ľúbia. Takže toto sú Invisible 3. Ak sú otázky, pýtajte sa kľudne do komentára, poprípade ak si neviete vybrať tie správne tenisky, píšte mi na môj Instagramový profil Kopackovo. Za mňa je to všetko. Ja vám ďakujem za to pozeranie a vidíme sa pri ďalších a ďalších videách. Čau!